ideme vydať. A teraz keď to zažnú, dáš dopredu. Takto ožetí retard. Ja ti dám retard, čo si ja doj. Čo robíš? Ale veď ešte sme nič nedostali ani. A vy to už rátate? Že koľko nám to trvá, veď ale my sa rehocete tu. Nemám ešte čas. A čo robí ona? A táto natáča? Trojka, trošku inak. Tak, nie, veď musíš nakmatať. Musíš ho spojiť. A teraz tak šikmo hore doľava. Skúsi nahmatať, ktorý je väčší tvar. Ktorý je teda hlubší. Doprava, trochu nižšie, tam vyššie, nižšie trochu, doľava trochu, polož. Tak polož ruku pravú na zem. No ne, na lavicu. Ak si pamätáš, jak sedíš pri lavici, tak si daj do horného ľavého